Dobrý deň, jaký hlas, a podvečer. S láskou vás tu vítam a tentokrát to naozaj není klišé a nikdy nebolo. A ďakujem veľmi vedeniu hotela Bellevue, že nám poskytli túto krásnu miestnosť. Je dosť veľká na to, aby sa to vošlo tých 650 ľudí, ktorých tu není. A vítajte, všetci vítajte. Začneme tak, že 3 roky som za vami chodil, kamkoľvek ste ma chceli a kdekoľvek ste ma chceli. A celý deň som ordinoval, potom sadol do auta bez oddychu, bez vody, bez pitia, bez jedla. Trepal som sa za vami niekam, ale v dobrom slova zmysle. Asi ťa budem za chvíľku následovať. A potom som pred vami stál 4 až 5 hodín. Ja, čo poviem teraz, myslím naozaj veľmi vážne. Zo srdca som vám vďačný a vážim si, že tentokrát ste sa trepali vy za mnou. A jedna vec mi nevyšla, všetky iPhony ukazovali dážď, búrky posledné 4 dni. Náhodou som vám tu dnes urobil modrú oblohu a slnko. Len to s tým 32 stupňov plus v tieni, to som trošku prehnal. Už neviem, čo som ešte chcel povedať. Aha, viem, že tí, čo ste videli to videjko, kde vás pozývam sem a pochybovali ste o mojich známkach na hodinách, čo to bola botanika a o zvieratách sa to ako volá? To. O mojich známkach na hodinách zoológie. Možno, že som tedy mal zápal mandly alebo niečo, keď sme sa učili o zvieratkách, lebo mali by ste vedieť, že tí, čo ste pochybovali, či je to fakt syslík, ste mali pravdu, nie je to syslík, je to bobrík, ale bol som upozornený, že na Slovensku nemôžem slovensky povedať, že poďte do tatier, pohľadkáme bobríka, lebo to neukázal som tam, lebo by to malo tak niekoľko významov a to už len, aj malo sa smeje, neviem prečo, ale to už sa trošku brzdím, že ešte tam pár metrov ďalej bola veverica. A keby som povedal, že vidíte to tatier, pohľadkáme vevericu. No. A to už vôbec nepoviem radšej, že len 10 metrov naspäť od tých bobríkov, čo som nazval syslíky, bol taký veľký vták. Hlavne ženy sa smejú, ja vidím. A ten vták sa oficiálne volá, že orol skálny. Kevin ho pozná osobne. No a nemohol som povedať, že príďte do Tatier, pohľadkáme veľkého vtáka, lebo som si istý, že kopa manželov by určite svoje manželky nepustili. A teraz už raz pred 3 rokmi na mňa tak môj veľmi dobrý priateľ Pištík, čo sedí tu vpredu, predo mnou vpravo, ale nebudeme menovať, ale volá sa Pištík, tak na mňa pozrela na akcií v Košiciach a čítal som o myšlienky, lebo si pomyslel, a už aj ten Highlander stárne. Pamätáš? Pri stanici Tráva, veteráni, on tak na mňa pozrel, že ide dole vodou. Keď zoberiem tento papier do rúk teraz a tí, čo ma sledujete posledné 3 roky, ako stojím pred vami a vždy som tvrdil, že 5 minút predtým, než som sa postavil pred vás, som fakt nevedel, čo ešte budem hovoriť. A potom som išiel 4-5 hodín v kuse a nepustil som vás ani za anielom vody na toaletu sa vypiškať. Tak keď to sledujete, posledné ich 5 prednášok, mám také niečo v ruke. Môžeme sa na to pozerať slnečnicovo, že tak veľmi si vás vážim, že som si konečne začal robiť prípravu na prednášky. Ale môžeme sa na to pozerať antislnečnicovo, že čo keď Pištík Števík a Steve, o ktorom píšem knihe, nie v tej odkaz Tázaná, ale v tej odkaz Slnečnice, mal pravdu. Radšej to otočme tak, že mám ten papier len preto,
aby som neprezradil niečo, čo ešte nepatrí ušiam ľudstva. Takže ten papier ma vedie. Najkrajšie myšlienky mám aj tak vždy, keď som sám v lese, alebo pod sprchou, čo takú veľkú sprchu nemám, že pre 400 ľudí, alebo ešte keď plávem v bazéne. Vtedy mám najkrajšie myšlienky. Už vymýšľame takú čiapku plavecku, v ktorom by bol mikrofón a nahrávalo by sa to, čo hovorím. Len potom by sa mi dosť zle dýchalo v tom bazéne, keby som hovoril do mikrofónu. Takže preto mám papier. Možno nestárnem ešte až tak rýchle. Preto mám papier, lebo tie najkrajšie myšlienky v lese naučili ma takú veľmi modernú vec, že telefón, tak mi to vysvetloval Petík, že vieš, telefón má aj takú funkciu, čo tam klikneš, je to diktafón a nahrá si to, čo nechceš, aby sa ti stratilo, keď zmeníš priestor. Takže už som to nahrával a potom je tu jedno zlaté dievčatko, volá sa Lubka, ktorá vám predtým dávala termíny a vôbec sa aj nepozerám na ňu v tejto chvíli do očí, aby som ju neoznačil, ako Boh chcel označiť Kaina za zabitie Ábela. A tá chudinka to potom všetko píše. Dnes sme boli takí úspešní a kreatívni, že tlačila mi toto na trikrát. Lebo vždy ešte mi niečo prišlo. Ešte. Tak opravovala to. Čiže povedie ma ten papier. Možno. Ešte niečo, ale naozaj vás tým neurážam, len vás chcem usmiať. Nadiktoval som dnes Ľubke, že mali ste sa tu všetci ubytovať, aby ste nepáchli potom, keď sa zvítame, ale radšej predtým. Aby ste páchli. Je tu jeden človek, ktorý sa naozaj osprchoval vo wellnessku a nepozerám teraz na neho mu do očí, aby som ho neoznačil. Také klišé téma, že sú dvaja ľudia na tomto svete, ktorí mi vždy povedia, že povedz už niečo bombastické tým ľuďom. Povedz im nejaké hlboké tajomstvá, konečne. Hovorím stále to isté. Vzťahy, prečo nefungujú vzťahy, už sú tu nové duše. Hovoríš to isté. A dvaja ľudia, jeden sa, nebudem ich menovať, lebo jeden sa volá Mirka a druhý Petík, vždy čakajú, že na prednáške po niečo bombastické. A keď Mirka, tá, čo čaká tie bombastické správy a tajomstvá odo mňa, uverejnila na tom, čo nevyslovím na tej sieti, že ako plávať v tomto chaotickom svete. Do 5 minút mi prišla SMS-ka. Toto je bombastické téma. Čo ti má nalákať ľudí do Tatier? A trepu sa za tebou až zo Šanghaje. Do Tatier. Toto? Ako plávať? A plikibuje. Že áno, že je to na nič, no. Ale nemusíme sa držať tej témy. Môžeme napríklad sa držať takej témy, ktorú som minulé ani neoznámil na tej sieti, ktorú nechcem nezmenovať, že dobre, na tú pôjdem inokedy. Ale je tu také téma, že a predsa sme sa dostali ku plávaniu. Plávali ste už niekedy v oceáne? Alebo v mori? Vadili vám vlny, ktoré vám vytvoril stvoriteľ v tom oceáne alebo v mori? Za kľudnej hladiny nie za búrky. Vadili vám tie vlny? Také tie krásne, uhladené, také, čo vám nešpliechali ani do očí, ani do uší, ani do nosa. Ani vám nepokazali ženám frizúru. Plávali ste niekedy v malom bazéne, kde vedľa vás pláve niekto, kto nevie plávať. Všimli ste si niekedy, že človek, ktorý nevie plávať, robí veľké vlny. Obrovské vlny. Všimli ste si niekedy, že ja vždy hovorím,
v príkladoch, aby ste pochopili obrazne, čo tým myslím. Čo keď ten malý bazén a väčší bazén a jazero a more a oceán sú vaše životy? A ten, čo nevie plávať, vám špliechá vodu do očí, do nosa, do uší, do tváre a hlavne dávam na novú 120-eurovú frizuru. Rozčulovali ste sa? Určite áno. Prijali ste si byť sám v bazéne? Určite áno. Prijali by ste si, aby ten, čo nevie plávať, už odišiel a vystúpil z vášho bazéna alebo života? Určite áno. Tak pýtate sa ma v ordinácii občas, doktor, ako viem, žijem svoj tzv. Osud? Ako viem, že počúvam svoju dušu a som na správnej ceste? Tu máte odpoveď. Rozdiel medzi tým, či prežívate svoju tzv. Karmu, alebo či sa vám do života dostal niekto, kto tam nikdy nemal čo robiť, je v tom, že to, čo vám dal váš stvoriteľ ako vaše poslanie, čo by ste mali robiť naozaj v tomto živote, sú krásne, veľké, symetrické vlny, ktoré vám nešpliechajú nikam a tie znesiete dokonca s radosťou a vďakou. V malom bazéniku vás niekto uráža, provokuje, ponižuje, je plný hnevu, nevraživosti a nenávisti voči vám. Lebo ste urobili alebo neurobili, čo bolo očakávané od vás. Lebo v ňom samotnom je nespokojnosť sám so sebou. Ešte raz. Nie vo vás, v ňom samotnom je nespokojnosť sám so sebou. S tým, ako myslí, s tým, ako koná a s tým, ako žije. A tá osoba nikdy nemala byť vo vašom živote. A keď to nepochopíte a neuskutočníte to včas, ale s láskou a pochopením, s múdrym úsmevom, tak si sám sebe prestrihnete ten nesprávny kábel. Ten kábel som vám chcel približiť tým, že ja sám, a viete o mne, že som občas na prednáškach veľmi osobný a niekoho to provokuje, aj nejakomu sa to páči, prezradím vám dnes niečo o sebe, trošku. Lebo je to vraj vaše narodeninová, teda vaša narodeninová oslava. Moja duša si na tento život naplánovala 115 rokov v tomto jednom tele. A mohlo by to fungovať. Na túto inkarnáciu boli tieto roky naplánované. Ale ako som žil doteraz, to vyzeralo ako v tých filmoch, kde je uložená bomba v budove, nemyslím tým Bellevue, také iné budove, a vy nájdete tú bombu a je tam modrý kábel a červený kábel. V tých akčných filmoch to je vidno. A ten, čo mu to tam odrátáva a už má len 9 sekúnd, premýšľa modrý červený, modrý červený, modrý červený. Pamätáte? Taký Hezon hral v takom filme, že Mel Gibson a ten prerezal ten nesprávny kábel a potom s tým čiernochom, ako hovorí z TV, utekali veľmi rýchle z tej budovy von. Môj život doteraz vyzeral tak, že som prestihol nesprávny kábel. Možno to mal byť červený, možno to mal byť modrý. A v tej chvíli, keď prestihnete ten nesprávny kábel, rapidne sa vám to začne odrátávať a rapidne sa vám začne skracovať život. V tomto tele a v tejto inkarnácii. Ale minule som hovoril o Piešťanoch, nasledujte ma v jednej veci len. Posledné 3 týždne tu, v Tatrách, naozaj žijem tak, že keby som to robil posledných, no nepoviem koľko rokov, možno by dámy skratili ilúzie, tak tých 115 by naozaj platilo.
A nehovorím v tejto chvíli o sebe, hovorím o vás. Aj u vás by platilo niekoľko oveľa viac rokov, keby ste určitými rozhodnutiami a tým, že ste vpustili do života určitých ľudí a určité životné situácie, ktoré ste si nenaplánovali v štvrtej dimenzii a nie, bol to váš osud ani karma, sa vám skracujú životy. Nasledujte ma v jednej veci. A to som vo štvrtok ráno cestou sem, cez krásny les, prechádzali sa predo mnou medvede, jelene, srnky naživo, tak uvedomil, že jedine vďaka, a naozaj to není teraz začiatok bombastickej prednášky, a neberte to ako klišé, čo poviem teraz, len vďaka za stromy, za spev vtáčikov, za kríky, za to, že som sa vrátil na miesto, odkiaľ som pred 15 rokmi odišiel a nekrmím si tým naozaj ego, čo vám poviem teraz. Chodím pešo sem a pešo naspäť každý deň a ľudia ma zdravia a vítajú tu a tešia sa, že ma vidia. Naozaj sa tešia. Ja viete, že vidím vašu dušu cez oči a aj vaše aury. Čiže keby to robili len preto, že možno, že budú potrebovať niekedy liečenie, ja to vidím. Ale je to ozajstné. A zdravia ma, a vítajú ma, a tešia sa, že som zase tu. A jedine to, že vás nohy ešte nesú. A že vám ešte bije srdce. A že ešte otočím list. A že pľúca vás ešte zásobujú kyslíkom. Toto by nám v našich životoch malo úplne stačiť. A vždy prichádzajú nejaké životné situácie, ale keď toto viete otočiť, tak by ste presvihli ten ozajstný kábel. O farbe nehovorme teraz, aby sme nediskriminovali nič a nikoho, ale presvihli by ste ozajstný kábel. Či je cesty späť? Keď ste si už ten kábel prestrihli, je cesty späť. Možno na strane 4 bude odpoveď. Keď sa vám to už odrátáva veľmi rýchle ako mne, tak vám hovorím tu do očí, vždy je cesty späť. Vždy. Kým ste v týchto telách a ešte stále dýchate a ešte vás nosia tie nohy, vždy je cesty späť. Chvíľka ako táto v tejto miestnosti stačí na to, aby ste pochopili a neopakovali tie isté životné situácie dookola. Keď sa z toho poučíte a išli ste svojou cestou, to je cesta späť. My robíme z našich životov posledných hlavne 20 rokov diaľnicu. Všimnite si, ako sa všetko urýchlilo. Len tu, len teraz, len pre vás, len teraz kúpte. Hej? Len tu sa rozsunite a len teraz. My robíme z našich životov diaľnicu. Nie je tu už štvorprúdovku z Bratislavy do Bali, čo som hovoril v Piešťanoch, ale takú ozajstnú diaľnicu. Z našich životných ciest, ktorá nás vedie rýchle a dovolte mi to slovo, vedie nás veľmi rýchle do pekla. Viem, že toto by mala byť veselá prednáška, lebo predsa len máte dnes narodeniny všetky, čo dnes sedíte. Ale viete o mne, že vždy vás trošku tak, ako by som sa vyjadril, uzemním a potom vám poviem nejaký vtip, aby ste odtiaľ neodišli smutný. Vedie nás to do pekla. A my sa rútime tak rýchle, že si už nestiháme všímať tie krásy jednoduchého bytia, čo som teraz spomenul. Stromčeky, kríčky, vtáčiky, ticho okolo nás, ľudí, ktorí nás naozaj milujú. Nehrajú to, naozaj milujú. Svojimi nesprávnymi rozhodnutiami si púšťame do života nesprávnych ľudí.
Potom sa nám dejú nesprávne životné situácie. Áno, stále tvrdím a v tej knihe píšem, že sa vždy deje to najlepšie. Ak najlepšie myslíme, najsprávnejšie cítime, hovoríme a konáme. A keď púšťame do života správnych ľudí, potom sa nám deje to najlepšie. Nemôže tu byť stále slnečno, ako teraz, hladké a krásne a tie jemné vlny, ktoré sú veľmi symetrické, to je jasné. Lebo si pustíme do života aj tých, a píšem to vo svojej knihe, ktorých si máte pustiť, lebo je to vyrovnanie. Nejaké z minulých životov, nejaké tzv. Karmické vyrovnanie. Ale vyrovnanie v našich životoch nemusí znamenať utrpenie. Vyrovnanie môže byť práve že pochopenie. Čistá, neobmedzujúca, chápajúca láska. Nemusíme pokračovať v zabíjaní na tomto svete. Ani v nenávisti, ani v hneve, lebo tým sme to nevyrovnali. Viete, že tým si len vytvoríte ďalšie a ďalšie karmické dlhy. A viete, že vás nikdy nestraším a nikdy nehovorím o konci sveta, ale o konci časov áno. Čo keď je to vaša posledná inkarnácia v tomto živote? A dnes vám to vysvetlím, či je. Takže možno Petíka Mirka sa dnes predsa len dočkajú bombastickej prednášky, aj keď sme začali ako klišé. Vysvetlím vám to dnes. To sme spravili my s nimi, alebo oni s nami už v minulých životoch. To je karmické vyrovnanie. Tu a teraz, keby som odpustil úplne všetko a urobím si z diaľnice naspäť uzučkú prašnú cestu, po ktorej sa nedá už rútiť, po ktorej nemôžeme ísť veľmi rýchle, aby mi prach nestúpal do očí. Máte ešte stoličky nejaké? To bola taká odbočka. Aby mi prach nestúpal do očí po tej prašnej ceste. Všimnite si, že na prašnej ceste sa nemôžete rútiť. Jednak vám to zničí nohy, alebo bicykel, alebo auto, alebo akýkoľvek dopravný prostriedok, alebo keď sa predsa len rútite príliš rýchle, prach vám stúpa do očí. Ale aj do uši, aj do nosa, aj do dýchacích ciest. Keď pomaly opatrene kráčam, aby som nestúpil na ďalšieho hada v mojom živote. A hada tentokrát nemyslím obrazne, ale ozajstného. Poznáte ten výraz, že hýčkám si na hrudi hada, že? Koľký z nás si roky hýčkali na hrudi hada? A verili sme tomu, že je to ten správny človek a ten správny partner a ten správny šéf práci a ten správny toko. Aby pomaličky opatrne kráčam na tej prašnej ceste, aby som nemusel plakať. Aby som ten prach z očí vymil. A pomaličky opatrne kráčam, aby mi prach nemusel ísť do uší, aby som nepočul to, čo nechcem počuť. A nevidel to, čo nechcem vidieť. A necítil to, hoci len cez nos, čo nechcem cítiť. Aby mi prach nestúpal do úst, aby mi utlmil chuťové bunky, aby som necítil chuť môjho vlastného života. Pomaličky kráčajme odteraz. Tí, čo ste tu, a viete, že nikdy nesľubujem, len dodržím, keď cez tie dvere prejdete a keď pochopíte, čo vám nezverejním zás, budete naozaj znovu zvedení. Nie je to klišé, čo vám hovorím, a toto nie je obrazné. Stačí, keď pochopíte a začnete vo svojich životoch kráčať konečne odteraz pomaličky. Lebo systém nie je ten, čo znamená poriadok, ale systém, elektronika, všetky tzv. Vaše vymoženosti civilizácie vás nútia rútiť sa po diaľnici,
do vášho vlastného pekla. Ale peklo je už to, čo prežívame tu po niektorí. Nie to, čo nás čaká v cieli. Keď spomalíme, nastúpime na prašnú cestu. To je správna cesta. Vtedy už pobyt tu nám nebude pripadať peklom. Vtedy už nie rozumovo, ale pocitovo budeme s ľuďmi a budeme si ich púšťať do našich životov, do nášho najbližšieho okolia, až do našej aury. Ako si vás ja dnes pustím po prednáške, keď budete chcieť. Nemyslím na hotelovú izbu, len do aury. A budeme s nimi zdieľať náš vnútorný pokoj a radosť zo samotného bytia. Len jednu poznámku mi dovolte k tomu, čo som povedal teraz. Takú praktickú. Ja fakt nesledujem ani internet, ani žiadne stránky, ani správy, ani noviny, ani televízne noviny, nič. A bol taký chlapík u mňa v ordinácii, nie na Slovensku, ešte keď som bol v Rakúsku. Nikdy nesúdím, nehodnotím a nekritizujem, ale tohoto chlapíka popíšem ako naozaj arogantného, drzého, nevychovaného, ktorý dokonca ani v mojej ordinácii sa nechoval ani podľa základných pravidiel slušnosti. Hej, tak. Takým spôsobom, ako dnes je bežné a letí v našom svete. Že teória, že čím som agresívnejší a čím som bezohľadnejší, tým budem úspešnejší v tomto živote. A keď som v roku 1980 bol na Malte, ešte za hlbokého socíku, to bola dosť veľká vec. Nechvalím sa tým, nechcel som tam ísť, ale išiel som za bratrancom, starším bratrancom. Mal som vtedy, no keď teraz poviem, koľko som mal rokov, tak dámy si zase vyrátajú skutočný vek. Dobre, 16 som mal vtedy, no. A nemyslím, centimetrov roku. A bratranec ma tak v dobrom úmysle, v úvodzovkách a v dobrej vôli, po liptovsky v dobrej vôli, cepoval, že máš 16, za chvíľku máš 18, treba zmaturovať, treba ísť na výšku a budeš lakťovať ľudí. Lakťovať. A lakťami sa budeš predierať a cez mŕtvoly pôjdeš a lakťovať budeš a vtedy budeš úspešný v tomto živote. Tak tento chlap, ten Viedenčan, naozaj lakťoval a naozaj považoval sám seba za úspešného. Ja som bol označený potom, keď už som mal 19, 20 a viac rokov, za čiernu ovcu v rodine, lebo som nelakťoval. A nie, šiel som cez mŕtvoly. Naopak, vždy som sa stiahol a až doteraz som tvrdil o sebe, že som mekučký, milučký, jemnučký, kým mi Petík raz na stanici v Poprade povedal, keď som mu takto pozrel do očí, vôbec nemáš jemný pohľad. Máš to tvrdý, ktorý provokuje ľudí. Zažil som to v Piešťanoch a neodbočujem od témy, stále sme na tomto svete, na tejto planete Zem. V Piešťanoch na ostrove som si milučko, jemnučko, nežnučko na ostrove robil svoje veci. Nie zumy ľubímať a také, ale svoje veci. Očisťoval som sa, nabíjal som sa, aby som pondelok zase vládal liečiť ľudí. A tak som sa snažil byť za takými kríkmi, kde není veľmi vidno, lebo tam je to dosť preľudnené v nedelu. Prečo nedelu, lebo inokne na to nemám čas. A taký chlapík, no chlapík by som ani nazval, osoba vyzerajúca ako muž, na bicykli s priateľkou išli a doslova ten chlap čumel. Ja som tak povedal nahlas, že možno som trošku provokoval, no dobre, no. A tak pre seba som si povedal, prečo keď na neho nepozerám, pozerá a keď mu pozerám do očí, nepozerá. Pripadá vám to ako provokácia? No dobre, no trošku, hej. Ale nikdy si neuvedomujem, že mám taký hlboký prenikavý hlas, na hudáka nemám, ale skoro, a že je to ďaleko počuť. A mi zakričal dosť arogantne, sa nemôžem ani pozerať.
A ja som tak rozsadil ruky a som povedal, nech sa páči. A jeho veta bola, prídem za tebou dole a rozbijem ti hubu. A ja som mu zakričal, lebo trošku som už bola ja taká. Dávno som už netrénoval, čakám tu na teba príď. Niekedy v roku 89 som mal čierny pás, naozaj karate, kung fu, aikido. Sice od tej doby mám vyskočené 3-4 platničky, čiže neviem, či by som ho ešte zvládol, bol taký veľký, tlstý, mohol mať okolo 22. Viete, čo mi lichotilo? Mohol som mu byť skoro už aj dedo, možno s troškou fantázie, a týkal mi. Ha. Tak mi krmil ego. Také takýto cocotko mi týka z valu na bicykli, to mi veľmi lichotí. A potom ešte zakričal niečo ešte horšie, čo teraz ani nejdem radšej citovať. A to som mu zakričal ešte raz. Viem, že som to nemal robiť, no. Ale dobre, no. Tak trošku som si sám sa uvoľnil aj ja. Čakám ťa tu. Vráť sa. Poď dole. A už som videl, čo mu urobím. Som videl, že keď sa priblíži, len mu kopnem do bicykla, lakťom na sem, potom ho stlačím takto dole k zemi, pritlačím ho a pýtam sa ho, no čo je? Teraz skús mi čumieť do očí. A viete čo? Nie je to správne. Lebo bol tu taký pred vyše 2000 rokmi modrovky s dlhými vlasmi, ktorí tu boli len z jedného dôvodu. Len fakt len z jedného. Dali mu do úst rôzne veci, nemyslím tým marcipán, čokoládu a také, ale akože to povedal, chcel vás naučiť len jedinú vec. Milujte blížneho svojho ako sami seba. Je to trošku na hrane, lebo hovoril aramejsky, to sa potom prekladalo do hebrejčiny, to sa potom prekladalo do starej gréčtiny, to sa potom prekladalo do latinčiny a to sa potom prekladalo do vašich rôznych jazykov. Okrem toho, to bolo zhruba 1300 krát prepisované ľuďmi. No, ľuďmi. Tými, čo slúžia tej, neviem, ako to teraz nazvať, tomu zoskupenstvu, čo je tu už 2000 rokov. A úplne prekrútili jeho učenie a prispôsobili to sebe. Čiže tam nebolo povedané miluj svojho blížneho, či čoho, blížneho svojho ako seba. Tam bolo povedané miluj úplne všetko a každého, aj svojho tzv. Nepriateľa. To tam bolo povedané, ale tými prekladmi sa to trošku u zlom slova zmysle upravilo. A vrátim sa k tomu Rakošákovi. Ja naozaj, naozaj, a tí, čo ste boli u mňa v ordinácii, už to o mne viete, mám dosť veľkú hranicu dráždivosti. Není ľahké ma vytočiť, alebo aby som niečo povedal. A keď, tak potom už poviem také, že áno. Ale ten chlap, tomu sa to podarilo. A som mu povedal moju typickú vetu, ktorú používam celý život. Prvá. A môžete to kľudne používať aj vy. Môj otec, myslím nie ten hore, ten fyzický, čo mi dal toto telo aj s mamkou, bol múdry, vzdelaný, uznávaný, ctený človek. Nikdy v živote, nikdy, na mňa nezvýšil hlas. Nezdvihol na mňa ruku, neponižoval ma a ani neurážal. A nikdy, ako tie noviny, ktoré nebudem menovať, ale je tam moje životné číslo 7 plus, ako prídavok, mi nepoškvrnil meno. Nikdy. Takže, moje životné krédo je, ak on to nikdy neurobil, nikto to so mnou neurobí v tomto živote. To je prvá veta. Druhá. Keď som mal 12 rokov, objednával som si knihy, vtedy za hlbokého socíku zo Žiliny. Tam bola taká, čo by ste teraz nazvali dobierková služba. A každý mesiac mi posielal aj ponuku kníh. Ja som si vždy vyškrtol, objednal a ocko to zaplatil. No. Vtedy som ešte nemal dosť peniazy, zaplatil sám. A jedna z tých kníh sa volala, tmavo-modrá, pamätám si ju dodnes,
Slušnosť naša každodenná. To som si prečítal a od roku 76, aj predtým, ale tak som sa choval. Tu je príbor, tak sa hovorí s ľuďmi, tak sa telefonuje a tak ďalej. Takže, druhá veta je, slušnosť naša každodenná by mala fungovať vždy, všade a s kým. A s každým. Aj keď vás bolí hlava, aj keď máte svoje dni, a to nielen ženy, aj muži, aj keď vás práve vyhodili z práce, aj keď vám zistili pre 5 minútami rakovinu, ten druhý za to nemôže. Pokiaľ to nie je váš partner, no. Alebo šéf práci. Minule sa ma opýtala taká žienka, neodbačam, som stále tam, ktorá lieči, je liečiteľka, že ako by som, doktor, mohla pomôcť svojmu partnerovi, keď je chorý. Veď som liečiteľka, ale mi povedzte, ako to mám robiť. Vtedy som ešte mal zmysel pre humor a som povedal, vy tu nie ste na to, aby ste mu pomáhali, vy tu ste na to, aby ste ho zničili, veď ste partnerka. A ešte k tomu žena, že tu máte svoje dni. Nie, ja mám rád ženy. A potom som jej poradil, ako to má robiť. No a naspäť tomu chlapovi. Vyzerá to, že odbočujem, ale neodbočujem, stále sme v téme, lebo sme na tejto planete Zem. A povedal som pred 7,5 minútami, že posledných 20 rokov sa to tu zrýchlilo a keď si všímate vonku, nie v tejto sále vonku, je tu viac hnevu, nenávisti, nevraživosti a tak ďalej. Je. A tomu chlapikovi som len povedal moje dve vety. Ja sa s vami rozprávam slušne a úctivo. Tak sa rozprávajte aj vy. A reagoval takto. Vy neviete, o čom je život. Vy si tu žijete vo svojej umelej ordinácii, vo svojom dome drevenom. Vy nechodíte medzi ľudí. Vy nič neriešite. Nechodíte do banky, nechodíte do úradov. Vy nerobíte nič. Vy nerobíte nič. Len liečite ľudí. Dobre, nie? Nič nerobím. Z čoho som potom večer unavený? Neviem. A vyčítal mi, že tým, že nechodím medzi ľudí a nežijem medzi nimi, ja neviem, o čom je život. A že toto chovanie vonku mu zabezpečuje prežiť v tomto krutom svete. Vy s tým súhlasíte? Lebo ja som s tým búrlivo nesúhlasil. A práve v tomto hoteli minulý týždeň som zažil, že som išiel ku výťahu, tu pri tom bare. Boli tam traja chlapi z nejakej akcie a jeden sa náramne rozčuloval. Ako to čakám na výťah? Už som tu mačkal, už som to 10-krát som tu mačkal. A výťah nejde. Už mám mačkám, to nič nejde. V takýchto chvíľach moje svetlomodré oči, ktoré sú svetlomodré len, keď som v poriadku a vo forme a v pohode a tak, veľmi rýchle zozelenajú, zošedivejú a to je dosť zlé znamenie. Nie pre toho chlapa, pre mňa. Ale nezozelenajú preto, lebo som mu chcela vynadať, ty magorko, za chvíľu tu končíš. Kedy si uvedomíš, že to celé bolo zlé, ako hovoria blaváci? Celé zlé. Rozčuluješ sa kvôli tomu, že nejde výťah. Ja chápem, že možno tu mal akciu. Možno, že by ho šéf vyhodil, keby vošiel 5 minút neskôr. Ja všetko ja chápem a ja som také prežil. A ja som niekedy mal takzvaného šéfa tu nedaleko odtiaľ. Ale vtedy vždy premyšľam. Maďari majú také príslovie. Keď je to tvoja košela, zober si ju na seba. Keď není, nie je to tvoja vec. Toto, podľa vás, bola moja vec alebo nebola moja vec? Podľa Maďarov nie. Ja som mal čas. Ja som sa neponáhal na výťah. Veď sú aj schody. Ten je tam vľavo. Aj ten magorko mohol ísť po schodoch mimochodom. A ja. Ale po duchovnej stránke, karmickej stránke a stránke celkovej energie na tejto planete Zem, je to naša vec. Je. Je. Lebo takéto vibrácie a takýto náhly hnev a výbušnosť kazia a pridávajú negatívne energie a vibrácie na tejto planete Zem. A potom sa čudujete,
že matka Zem ešte zniesla, že jej vrtáte do nej a vyberáte jej krv, čo vy voláte ropu. Ešte zniesla, že robíte na jej tele diálnice a čo všetko robíte na jej tele, Ježiš Mária. Doslova Ježiš Mária. To ešte všetko znesie. A znášala posledných 50 rokov. Aj vašich 5G, o, to už neznesie. Viete vy, že vy si kupujete svoje vlastné peklo a unáhlenú smrť a nesprávne prestrihnutý kábel a ešte za to aj platíte. 1G, 3G, taký telefón, taký počítač, taký laptop. Vraj vám tu chcú zaviesť teraz 5G. Tam som začal pred 12,5 minútami, že ja nie som na Facebooku, nie som na internete, nikde nie som, posledné 2 roky. Ale niekde sa mi donieslo, že plánujú sem zaviesť 5G a krajiny Beneluxu proti tomu veľmi, veľmi bojujú a nechcú to. Samotný vynálezca vyhlásil, že on to síce vyvinul, ale on sám nevie, čo to urobí s ľuďmi. Viete to domyslieť do konca? On nevie, čo to urobí s vami. A vy chcete mať rýchlejšie informácie, aby ste rýchlejšie zistili tie klamstvá, ktorými vás systém krmí. Dochádza vám to, ľudia. Dochádza vám to, že cez 3G a 5G už vnímajú aj vaše nálady a city. Áno, vnímajú. A presne vedia, aké pozeráte programy a aké pri nich máte pocity. Dochádza vám to. Teraz si kúpite rýchle 5G, lebo tam tie klamstvá prídu ešte rýchlejšie. Toto je ten kábel. A ja som naozaj veľmi málo kedy urobil to, čo som povedal tomu rakúskému chlapcovi, človek to nebol, ale lebo keby bolo, tak by sa tak nechoval. Nazvime ho, že osobe. Mám vás veľmi rád, ale v tejto ordinácii vás už nikdy nechcem vidieť. Pri takomto prístupe k sebe, nie ku mne, ja to znesiem. Veď modrovky zniesol aj umúčenie, aj ukrižovanie, takže toto sa dá zniesť. Vám neviem pomôcť. Veľmi málo kedy poviem niekomu, a tí, čo chodíte do ordinácie, to viete, tú vetu, ja vám neviem pomôcť. A zistujem posledné 3 roky, že ja takýmto ľuďom naozaj neviem pomôcť. Neviem im pomôcť. Nedá sa to. Lebo tú hodinu ich očistíme, nabijeme, zmeníme im myšlienky, vyjdú z ordinácie a žijú takisto ďalej ako predtým. A to sú tí ľudia, ktorí potom postujú, Štefan mi nepomohol. Je to šarlatá. To sú tí ľudia, ktorí chudák moju matku, ktorá ma v tomto živote porodila, zadelili do tej istej kategórie ako matku Hitlera. Nepreháňam. Ako matku Mussoliniho. Ako matku Stalina, Tita, a nechcem tu menovať ďalších diktátorov. Viete prečo? Viete si predstaviť pocity tej matky? Toto je môj syn, ktorý zabil niekoľko 100 miliónov ľudí. Toto je môj syn, ktorý toto urobil so svetom. Toto je môj syn, čo vymyslel 5G alebo urýchlovač vo Švajčiarsku. Ako sa tá matka bude cítiť? Nechce byť matka hrdá, pyšná a vďačná za to, že má takého syna. Chce. Takže tým, že som napísal tú knihu a odhalil sa vám trošku viac, než ten úzký okruh ľudí, ktorí za mnou predtým chodili, moja matka, ani neviem, ani nechcem vedieť, aké má pocity, akého má syna. A ten syn dnes, no nie dátumovo, ale skoro, s vami oslavuje svoje a vaše narodenie. Je to naša vec? Je. Ako dlho to ešte znesie matka Zem? Čo jej robíte? Prečo sa už otriasa? Prečo vám neoznámia v správach, kde všade je veľa, veľa zemetrasení cez 7 škálu? To vám nepovedia. Vám povedia také niečo.
aby bolo o čom hovoriť v správach. Ale podstatné veci vám nepovedia. Nepovedia vám, ako sa brániť a chrániť energeticky proti 5G. Štefán vám to možno povie. Nemyslím Piťu, ja. Dobre, už som vás dosť rozosmutnil, lebo až teraz ideme na téma. Minulý týždeň, a s tým som naozaj nepočítal, naozaj, tá prednáška v Piešťanoch, taká improvizovaná o Ježišovi, kde som nepovedal ani 5% z toho, čo viem, lebo by to veľa ľudí nevedelo stráviť. A neviem, či aj je správne, aby som zverejnil ďalšie faktá a fakty, lebo práve ten, čo točil tú prednášku, mi povedal, na čo im to hovoríš? Nikoho to nezaujíma. Nikoho. Ľudí zaujímajú praktické veci. Ako sa vyliečiť si vysoký tlak, upchaté žily, rakovinku, vzťah s dcérou, so synom. To ich zaujíma. Na čo im zverejňuješ, kto bol Ježíš a či sa zomrel na kríži alebo nezomrel na kríži? Na čo to robíš? Je tak? Nezaujíma vás to? Lebo minulý týždeň bola, tento týždeň bola v ordinácii žena, ktorá mi povedala, vypočula som si vašu prednášku. Ahoj, hurá, výborne. O jedno počutie viac, čoho nič nemám, ale dobrý pocit. A naozaj nesledujem, akú to má sledovanosť, lebo fakt nechodím na ten diablov vymysel vôbec. Ale povedala mi, z vašej prednášky vyplýva, a to bolo fakt, ešte teraz to predýchávam, čo mi povedala, naozaj sa mi z toho zle dýchá, bez randy nepreháňam. Vyplynulo z vašej prednášky, že Ježiš oklamal celé ľudstvo. Ježiš oklamal celé ľudstvo. Hovorím jej, pokračujte, lebo nechytám sa zatiaľ. Povedali ste, že nezomrel na kríži a žil šťastne, spokojne a veselo 132 rokov. Čiže ešte stovku si tak nahnal. Lebo v 33 mal zomrieť. Na kríži. Ja som sa jej opýtal. Vy ste už na dôchodku. Vidím to, neoklamete ma. Zaslúžite si ho. Ten dôchodok. Robili ste 62 rokov pre tento systém. Platili ste dane, živili ste všetkých, čo nerobili. A žili z vás. Zaslúžite si dôchodok. Vychutnávate si ho. Áno, áno. Od tej doby robím všetko, čo nás učíte. Chodím ráno po tráve. Pestujem si svoju zeleninu, ovocie. Fasa život. Východňarsky povedané, fasa život mám. Pozrel som jej do očia a hovorím, a Ježiš si to nezaslúži. Ježiš. Neurobil dosť pre vás. Aby ešte mohol 100 rôčkov si vychutnať svoj dôchodok. Nie. Chcete, aby zomrel? Chcete byť vrahovia? Chcete, aby bol zabitý? Uľahčí vám život. Myšlienka, že na tom kríži naozaj zomrel. Nestačilo vám, že ste ho umučili? Nestačilo vám, že ste ho umučili, hádzali po ňom kamene. Potom ešte zavesili na to drevo. Nestačilo vám, že mal ukrutné fyzické bolesti. A? Zlepší vám život, keď si myslíte, že tam naozaj zomrel. Čím vás krmia už cez 2000 rokov. Prečo? Lebo ste uverili tomu, že zomrel za vás. Za vaše hriechy. To fakt ľudstvo už kleslo tak dole, že uverí takejto blbosti. A ešte niečo. Predstavte si jeho otca.
a matku. Predstavte si ich. Otec pošle svojho syna na smrť. A ešte sa aj vytešuje. A ešte si to vychutnáva. A má celú plnú moc a nezachrání ho. Okrem toho, povedzme si fakta, hej? A to je v tej kresťanskej knihe. Bolo okolo neho 40 až 70 tisíc jeho ľudí a necelých 200 vojakov z Rímu. Dobre, boli tam nejakí Židia, čo chce ukržať. 70 tisíc proti 200 vojakom. Boli tam cvičení Edomiti, o ktorých som vám hovoril, ktorí sa volajú Zeloti. To boli veľmi silní, veľmi nekompromisní bojovníci. Cvičení, nielen karate, kung fu, aikido, oveľa viac ovládali. A chránili ho. Naozaj veríte tomu, že keby chcel zostúpiť z toho kríža, že by to nemohol urobiť. Naozaj veríte tomu, že pre otca alebo matku je ľahké a bezproblémové poslať vlastné dieťa na istú smrť za vaše hriechy. Robí vám život ľahším, že niekto zomrel za vaše hriechy? Vyzerá to posledných 2000 rokov, že áno. Lebo nenávidíme, hneváme sa, žiarlíme, máme strach a ideme v nedeľu do kostola, tam povieme 5 otčenášov a neviem, 10 zdravasov. A sme zachránení. A sme očistení, veď Ježíš za nás zomrel. Môžeme zabíjať, môžeme nenávidieť, môžeme lakťovať, ako ma to učil ten bratranec. Nič sa nedeje. Jeden tu bol, ktorý za nás zomrel. Po tomto, ako ste tomuto uverili, si prečítajte v dejepise, aké obdobie nastalo vo vašich dejinách. No nie je to paradox. Príde sem krásny muž s nápadne krásnou tvárou, očami a rukami. Vy ste ho volali Ježiš. A povie vám, milujte ešte aj nepriateľa. Doniesol som vám sem len lásku. Majte sa všetci radi. Pochopte už konečne, že na to ste tu. Hriechy ste napáchali už, takzvané hriechy. Urobili ste si takú karmu, že budete si mať čo žehliť niekoľko tisíc rokov odteraz. Áno, budete. A niekoľko 100 rokov potom, presne 300 a viac, prišlo čo? Temný stredovek. Ešte krútejší svet. Zabíjanie. Upalovali ste nás. Vyťahovali ste z nás informácie. Upalovali ste liečiteľov, čarodejníkov, veštkyne. Nie vy, taký tí v tých dlhých čiernych hábitoch. Mučili ste ich. Vyťahovali ste z nich informácie, ako sa čo robí. Ako sa posvetí miestnosť, ako sa robí vyhaňanie diabla a tak ďalej a tak ďalej. Viete to domyslieť konečne už ľudia? Príde sem niekto ako Ježiš. Jeho krv kvapká na zem, na matku zem. A odovzdá celej tejto zemeguli planéte svoje vibrácie, svoju lásku, svoje svetlo a svoju čistotu. Nie, aby zomrel za vás. Aby ste sa konečne spamätali, na čo ste na tejto zemi. A čo tu máte robiť. A čo je tu vaša úloha. A potom príde tmavý stredovek. Krutosť, zabíjanie. A viete, čo vám poviem? Dnes, tu a teraz. Radšej tmavý stredovek. Lebo tam, keď ste mali problém so susedom, zabili ste ho. A stres bol preč. A nemierne zmyšľali ste o tom 20 rokov, prečo sa hádate kvôli 20 cm spoločnej trávy. A nerozmyšľali ste o tom, že naschvál púšťa v bytovke hlasnú hudbu, lebo vie, že už chcete spať. Zabili ste ho, nebol problém. Čiže váš stres bol preč. Keď on zabil vás, aj tak bol váš stres preč.
lebo ste opustili telo a nemali ste ďalej problém. Je tak, je. Teraz, toto je tmavý stredovek. Toto je. Nemôžete ho zabiť. Môžete, len potom budete v nejakom nápravnom zariadení, kde vás naučia ešte kvalitnejšie zabíjať a kradnúť. Lebo kolegovia vás to tam naučia. Toto je tmavý stredovek. Keď prežívate ukrutný stres, ktorý je najsilnejší stres nášho veku? Vie to niekto? Rodinný stres. Domáci stres. Keď sa hádame na tom, kto má väčšiu pravdu a ktorý kanál budeme pozerať a do ktorého kostola pôjdeme v nedeľu. A kto povie niečo väčšie, niečo priebojnejšie. A koho ego prevládne nad egom partnera? A kto bude určovať, ako to tu všetko funguje? Myslím v rodine. To je stres. A to je tichý zabiják. Nie malý stredovek. Vtedy ste ho zabili, koniec. Stres bol preč. Teraz niečo vám niekto povie v rodine. Nechcem povedať partner alebo partnerka, lebo partner alebo partnerka ozajstná, som možno naivný, by to neurobila. Povedzme to tak, ako som to počul minulý týždeň od jednej ženy, že spolubývajúci. To je lepší výraz. Ste pod jednou strechou. Nenazval by som to domovom, lebo možno, že som naivný, ale ja stále verím tomu, že domov je to, kde je vám príjemne, kde sú krásne vibrácie, kde sa radi vraciate z práce, kde máte druhý stres, lebo druhý najväčší stres máme, pracovný stres. Tam vás dusí niekto stále, ponižuje a tak ďalej, opravuje za vás. A tretí najväčší stres je národný stres. Na čo som sa sem do prdova narodil? Prečo nie do Kanady? Prečo nie do Japonska? Prečo nie do Ameriky? Alebo rovno na Bali? Alebo na Havaj. Nemusel by som letieť 10 hodín lietadlom, že? Národný stres a národná karma naozaj existuje. Čo som vám vysvetloval v Piešťanoch, narodili ste sa sem. Hovoríte slovensky. Máte tu nejakú úlohu. To nie je náhoda. Ale utekáme a vrátane... Ja som neutekal. Mňa tam chceli, to je veľký rozdiel. To u tej monarchie, čo to je v Rakúsku. A utekáme von. Všade utekáme. Prečo? Lebo treba platiť 5G. A treba platiť byt, v ktorom žijem. A zo slovenskej výplaty to nestihám. A treba platiť hypotéky a leasingy a všetko. Preto utekáme von. Piešťanoch som vám povedal, následujte ma. A kým sa ešte dá, vráťte sa sem. Tam, kde vás ľudia ešte naozaj pozdravia. Ale naozaj s láskou a naozaj s radosťou. Tam, kde dnes vám prezradím bombastickú vec, po ktorej túži Mirka a Petík. Keď sa stane to, čo sa stane, a ja nie som ani veštec, ani prorok, ani nič také, len si počkajte, tak zistíte, že vaša vysnívaná Amerika a Čína a Japonsko a neviem, čo ešte mám menovať, Benelux, ináč to poviem, to, kde vy žijete, volajme to, že Karpatské údolie, alebo neviem, ako sa to volá, čo to je, Kotlina, Piťu, Karpatská, je a bude najbezpečnejšie miesto na tejto zemeguli. Tentokrát nevtipkujem, bude najbezpečnejšie miesto na tejto zemeguli. A ešte budete mať svoje zemiačiky, pivnici, hlavne Kevin, potom si prídem od teba povičať. A budete mať svoju zeleninu a mrkvu, ako ja som si niekedy pestoval sám svoju, lebo som mal záhradu. To ja už nie, dobre. A takú jamu som si vykopal, nemyslím svoj hrob ešte, že 2,20, len tak, že meter a pol
zabehlo ti. Meter a pol, pamätáte si to? Niektorí sú tu takí sivovlasí, čo si to pamätajú? No, ty, čo si nefarbia. Taká jama bola a do tej jamy sa uložila mrkva, zemiaky, kareláb. Je to kareláb či kaleráb? Ne, a to je jedno. Proste zelenina, hej. Jablka a to sa tak zakrylo. Nie pivnica, len taká jama. No, nemá, to je slovo diera. A tam celý rok to vydržalo. To si urobte, ak máte možnosť a nemáte pivnicu, lebo práve vaša krajina a trošku južnejšie, čiže ešte aj Maďari, by sa mali konečne osamostatniť a aj vy, lebo čo keď vám zatvoria Billu a Lidl a neviem ešte, aké sú tu obchody. Tiež by, áno, správne. Správne, ďakujem. Konečne by ste sa zobudili a prebrali a zobrali to do svojich rúk. Nehovorím, že treba tu behať a zabíjať srnky v Tatrách a medvede, aby ste mali čo jesť, ale aspoň trošku majte svoje životy vo vlastných rukách konečne. To není celý odkaz dnešného. Len sa vrátim ku papieru, aby som nepovedal zase niečo. No, prestali sme tam, že tá žena mi povedala, či Ježiš klamal. Tak teraz som trošku improvizoval, ale prečítam vám, čo som si napísal. Radi sa na to pozeráte v telke, alebo počúvate v správach, keď je násilie, keď sa naozaj zabíja. Ak zomrel, ste lepší ľudia. Ste horší, lebo si myslíte, že zomrel za vaše hriechy. Môžem si robiť, čo chcem. Á, to som už povedal. No, prišlo mi teraz také, aby ste neboli až taký vážny, že nedeľu v kostole, tam, kde ľudia chodia, lebo si myslia, že si tam odpracujú svoje hriechy, zomrel starý kňaz, ktorý tam slúžil veľa, veľa rokov a keďže nemali náhradu rýchle tú nedeľu za neho, tak tam poslali takého úplne nového, čo ešte len predčerom skončil tých 6 rokov teológie. A keďže len predčerom skončil tých 6 rokov, nemal ešte dosť skúseností, takže išiel za kaplánom a pýtal sa ho, že toto, jak sa robí, toto, jak sa robí. Celkom dobre to zvládol tú nedeľu a omša, všetko bežalo relatívne hladko, kým neprišli spovede. A tam trošku už zahaproval, lebo s tým nemal skúsenosti. Ty už pozná ten vtip, ale vydržíš. A napísal si taký ťahák, kde všetko bolo napísané. Toto, za toto, toľko očenášov, za toto, toľko zdravasov, za toto, Všetko prebiehalo, bol taký trošku nervóznejší už pri 40. človeku, že aká zvrhlá dedina. To som teraz vymyslel. Tu a teraz, naozaj, to není v tom tipe. A kým prišla taká krásna kočka, sadí vás tu niekoľko krásnych kočiek, takže nie jedna z vás, tí, čo na mňa chodíte a počúvate, tie nie, to nie. Ale i iná, zvonku, čo ťuká 5G a ťuká internet a ťuká laptop a také veci. Posadila sa za tú mrežu, do tmy, tak ju trošku nevidel cez tie mreže, čo už je volovina. Povedzte mu to do očí, nie? Prečo cez mrežu? Tak. Máte v sebe dosť cti, ak ste to urobili, tak buďte chrabri to aj znášať, nie? Cez mrežu. Nie? No dobre, ale mu hovorí, že oče, zhrešila som. Dobre, už obed je, už čaká polievka, mi vychladne, povieš čo? No, boskávala som sa. Hľadá, boskávala, hej, 5 očenášov, 5 zdravasov a môžeš ísť. A ona sedí ďalej. Choď už, lebo vychladne polievka, druhé, všetko, Karola, všetko vychladne. Ale oče, ale ešte niečo. No, ešte som sa aj milovala. Milovala. 12 očenášov, 20 zdravasov a už, choď už. A viem, že sú tu deti, ale ja to musím povedať, lebo ináč ten vtip nevyznieje. Sedí ďalej, že he. Vy máte skúsenosti. Sedí ďalej a ten mi hovorí, že tak
Ešte čo je ešte? Čo sa dá ešte robiť? Ja som to mala aj v ústach, oče. V ústach. Počkaj tu, počkaj, hneď sa vrátim. A uteká za kaplánom a hovorí mu, že kaplán, čo dával starý za fajčenie? Komu ako mne 5 eur? Neskandujte, len tlieskajte. My nesme proti ním, naučili vás krásne veci. A to nehovorím ironicky. Niečo aj vo vás zostalo z toho, že? Takže nech žijú. A to sme už povedali. No, môžem ísť domov. A ešte niečo. Chcete jeden fakt o Mesiášovi? Ale to vás trošku pobúri zase. Máte predstavu, čo znamená slovo Mesiáš? Vie to niekto, ale naozaj? Nie z tej knihy? Naozaj. Prosím? Neviete, že? Nie sme v škole, už maturity boli aj prijímačky. Ako vieme, podľa myšky. Vo vašom ponímaní, a učili vás to cez 2000 rokov nesprávne, je Mesiáš niekto, kto sem príde a obetuje sa za tento svet a očistí vás od všetkých hriechov. Povedzme si dnes, že Mesiáš, to slovo, znamená, áno, zasvetený, pomazaný olejom, ktorý, áno, má tu svoje poslanie a má tu svoju úlohu. A on má. A stále má. Ale Mesiáš, keby ste čítali naozaj pozorne tú knihu, a je to v tej knihe, zase citujem si knihy, nie som proti ním, mám ich veľmi rád, keď ich nevidím veľmi vonku. Nie som mal takú skúsenosť, ale fakt som v tom nevinne, naozaj. Naozaj, nie, nič. Do obeda som sa išiel do lesa, tu je, no les je silný výraz, bolo to niekedy les, kým nepopadali stromy. Očistiť, nabíť, aby som vás tu vládal objímať až do pol jednej v noci. A neodstalo ma to až tak. A nedaleko od bytu, lebo ten dom už nemám, takže od bytu, ani tú zeleninu už nemám, je také, že charita a v nej tej budove sú mníšky, ozajstné mníšky, také, no, mníšky, pokonec. Neviem, ako sa ináč volá. Také nevesty Ježišove, čo som nikdy nepokopil, prečo sa tak volá. A ako to stíha hlavne toľko žije. Neviest. A bolo naozaj teplo, veď aj vám je teraz teplo. Mal som na sebe len také kraťasy z roku 1980, ktoré som kúpil cestou domov z Malty v Mníchove. Naozaj. Už som myslel, že som ich stratil, ale dnes som to našiel šufliku. Naozaj, no. Také. Nerobíme reklamu, lebo potom to Mirka vystrine. Sa to volá, že Adidas, hotovo. A také, a najprv som si myslel, že keď naozaj stárnem a rozširujem sa, tak nedám to na seba, dal som. No ale prečo to hovorím tak zdlhavo? Ráno asi oni mali tie svoje, neviem, ako sa to volá u nich, ja to volám, že meditácie, ale že prechádzajú sa a musia byť ticho a koniec. Nikoho nesmú vidieť, ani pozdraviť, ani nič. A ja som, no fakt bolo teplo, no. Tak tým kaťasov som išiel cez ten les, no. Veď to není ešte hriech. A hore nič, dole nič, nemyslím tu, pod tými kraťasmi, no. No, na 20 metroch 5 som ich stretol. 5. Všetky také. Tu má nejakú knižku. Pozrie sa do nej. Ja som si vždy myslel, že keď niekto je Ježišova nevesta a celý deň sa modlí, 18 hodín denne strávi v modlitbách a v katechizme, či čo to je, a vie o tom všetko, by mal byť veselý a s úsmevom. Som naivný, čo? Asi, hej. A to, tak. A ja neprovokujem, ja som ich tak pekne pozeral, pozeral som im do očí. Že? Do očí mi pozerajte, keď sa zdravíme, nie? Oni pozerajú niekde inde. Ja som im pozeral do očí. A naozaj, no. Tak trošku som nechcel sprovokovať, no.
Čo som tým chcel povedať, vôbec nič, len vás usmiať. Stretol som dnes 5 myšiek, hotovo, koniec, to je celé. Mali spolu, že ma stretli, no. Veď ja som išiel len tiež meritovať. A netak som išiel. Dobrý deň! A bolo mi strašne ľúto. Lebo toto na hlave a toto čierne, viete, ako to priťahuje teplo? Naozaj, no. Dobre, no. Ideme ďalej. Čiže, Mesiáš. Mesiáš je, a to ešte pred Ježišom, už to bolo, že Mesiáš, a jeho príbeh sa odohral už niekoľkokrát, niekoľko 100 000 rokov už. To není novinka, že počne tá žena bez muža od Ducha Svätého a tak ďalej. To sa opakuje v každej kultúre. A teraz naozaj zvážne. Každý kmeň, každá kultúra mala tento príbeh. Keď mi neveríte, tak nechoďte na 5G internet, naťukajte si niekde inde, že Mitrans, kultúra Mitrans napríklad. Napríklad sa to tvrdí aj o Ježišovi, že ten král nebol jeho fyzický otec, že tá matka počala. Napríklad sa to tvrdí o jednej veľmi známej, ale vám neznámej, nie maďarskej, ale prečo sa konali, húnskej kráľovnej, že porodila, že priletiel ku nej vták, ale naozaj, no, vták, no, vták z inej dimenzie. Turul sa volá ten vták, má meno, nepomenujte si ho muži vy, ale on sa volá, že Turul, z dávnych dôb a oplodnil ju, teraz nesandujem, fakt. A narodil sa veľmi veľký král, ktorý sa volal Álmoš. Álmoš? Počuli ste? Áno. A nazvali ho Álmoš, lebo hneď druhý deň sa priznala, netajila to, že veľký vták ma oplodnil, ráno starešinom toho kmeňa, a volaj sa Táltoši, ona to vie, Táltoši, nelichotí ma, vidím návrh, že to viete. A oni povedali, dobre, tak uvidíme, či z toho bude vtáka alebo niečo iné, o 9 mesiacov počkajme si. A narodil sa malý princ, ktorý bol veľmi, veľmi silný a mocný král, ktorý ich potom vyviedol z tej krajiny až do tohoto karpatského údolia. Prečo hovorím tak zdlhavo? Lebo už dávno pred Ježišom sa napísalo, že on príde. Ezeiáš napísal presne celý príbeh. Bude vás učiť, bude vás liečiť, bude vás viesť a potom vy ho z ďaky za to umučíte, ukameňujete a ukrižujete, ale nebudú mu zlomené kosti, prepichnú sa plúca, aby sa neudusil na to. Všetko to bolo už. A prečo to hovorím? Slovo Mesiáš pôvodne znamená, že za vlády egyptských faraónov, nepil som dnes nič ani vodu, bohužiaľ, faraónov, bolo to tak. Faraóna nikdy, ešte raz nikdy, nezasvetili a nepomazali olejom. Nikdy. Ale toho, komu faraón dal za úlohu a poslanie, poď územie moje, budeš tam vládnuť, nie je tak, že budeš buzerovať ľud, nie je tak. Vtedy to bolo ešte šľachetné, o tom vám poviem po prestávke, ak neodidete a nebudete znudení. Budeš tam vládnuť v zmysle učiť ten národ, učiť ľud, učiť ten kmeň, usmerňovať ho a ochraňovať ho, hoci aj vlastným telom. Pomazali ho olejom a rovnoramenným krížom na čelo. To je Mesiáš. Mesiáš. Znamená to slovo zasvetený a pomazaný olejom. Dáva vám to logiku, že? Keď sa tvrdilo o Ježišovi, že to bol princ a nakoniec král. Hej, bol, lebo sa volá Mesiáš. On o sebe tak nikdy nehovoril. A často sa pýtal svojich apoštolov, čo o mne hovoria ľudia? Za koho ma majú?
Čo si o mne myslia ľudia, keď stojím pred nimi a odpovedám im na otázky? A ľudia hovorili, považujú sa ťa za Mojžíša. Považujú ťa za inkarnáciu toho a toho. Paradox, čo? Biblia tvrdo potláča a neuznáva inkarnáciu. Veľmi tvrdo. Len zabudli to tam vymazať. Niektoré pasáže je v pôvodnej Biblii, v tej aramejskej, hebrejskej a tak ďalej, bolo cez 1300 odkazov na to, že inkarnácia, prevteľovanie a to, že nie máte jeden život, len si vymieňate tela, je cez 1300 odkazov. Keby aspoň boli dôslední a vymazali to poriadne, ale aj toto je to, že ho volajú ich Biblii, že Mesiáš. Naspäť tej Biblii bolo napísaných niekoľko evanjelií toho času. A pôvodné kresťanstvo, naozaj pôvodné kresťanstvo, aj pred ním, aj po ňom, ešte tých 300 rokov, bolo práve o tom, čo som vám povedal pred hodinou a 22 minútami. Majte radi všetkých a všetko, ale naozaj všetkých a všetko, lebo v kameňoch Boh spí. V rastlinách Boh prežíva sám seba, vo zvieratách sa Boh prebudza a v ľuďoch sa prebudí. Koľko z vás sú tu dnes prebudení? Nemyslím tým, že nespíte. Toto je pôvodné kresťanstvo. A pozdravíte ráno slnko, pozdravíte v noci mesiac, pozdravíte vtáčiky, ste za ne vďační, pozdravíte stromy, kríky, trávu, všetko, čo stvorilo pre vás za tých údajných 6 dní, čo bolo niekoľko miliard rokov pôvodne, to je pôvodné kresťanstvo. A ak neodídete, a nechcem vás tu tým nasilu držať, doniesol som dnes niečo, vďaka výločke, čo vám ukážem. Je to tam na tom stole. A tí, čo ste chceli po mne v Piešťanoch, aby som ešte vysvetloval, prečo to nosím, na čo to nosím, prečo to je rovnoramenné, tak jedno je z tých to, že pôvodní kresťania a všetky ostatné kultúry, národy a kmene vždy používali bubon. Lebo bubon bol symbol dokonalosti. Keď si predstavíte bubon na ploche, tak je to kruh. Ale bubon je a vždy bude symbol vašej matky Zem, Gáji, čiže tejto planety, ktorá má tiež tento tvar, ale v 3D je to čo? Gula. Čiže bubon bol tisícročia a státisícročia stále symbolom jemnosti, cti, chrabrosti, šlachetnosti. A keď si predstavíte bubon a predelíte ho dvomi čiarami, tak z toho vznikne čo? Rovnoramenný kríž. To je tajomstvo bubna. Už to jasne nie je tajomstvo, lebo to viete. A to už potom platí, čo som na niekoľkých prednáškach vysvetlil, rovnováhu, ale hlavne, keď bubnujete, nemyslím na rokovom koncerte, ale také tie iné bubny, tak sa vraciate k stvoriteľovi a k božstvu. To som odbočil v tom rovnorámenném krížu, ale vráťme sa naspäť tej Biblii. A naozaj vás tým nebudem nudiť, lebo už jedna odchádza práve kvôli tejto téme. Nie, nie, len si robí srandu. Jedno len, tri vety mi dovolte. Naozaj, mám ich rád, aj knihu mám rád, všetko ja mám rád úplne, a úplne všetko. Aj tie kamene, čo do neho hádzali. Mimochodom, minulý týždeň bola jedna žena tu v ordinácii, ktorá po ňom naozaj hodila kameň. He? Naozaj. Hodila do neho kameň, vtedy. A keď som povedal, že umučili ste ho, ukrižovali ste ho za to, že vás liečil, ešte vám tomu dodám,
Nevyhovárajte sa, neboli sme to my. Nevyhovárajte sa, lebo keď ste čítali tú knihu, tak viete, že máte jedného otca. Fyzicky. Adam. Potom bol ďalší, ktorého Steve má veľmi rád a s bázňou pozeral film o ňom dokumentárny, Abraham. Abraham pôvodne bol Sumer a volal sa Abrám, nie Abraham. Premenoval ho Jehova, jeho Boh. A keď zoberieme, že on je otcom všetkých tu, čo sedíte, tak potom vyhlásim, že nie, neubližujem vám, len sa chcem usmiať. Tým pádom všetci ste Židia. Nemôžete nadávať na Židov, veď váš otec je Adam a Abraham. A keď nič iné, tak potom sa vrátime po potope až ku Noému, lebo vraj ste všetci vyhynuli počas tej potopy a Noé mal troch synov. A tí traja synovia to tu zaľudnili. Zamysleli ste sa nad tým predtým, niekedy. Prežili traja synovia. S kým do prdele zaľudnili túto zem? S kozami? S ovcami? Rozumiete tomu paradoxu, čím má skrmia? Rozumiete tomu? Tí traja synovia išli kam? Za 5 eur. Ako zaľudnili túto planetu Zem? Traja synovia. Rozumiete tomu? Poviem vám to teraz. Je to výňatok zo zvitkov, ktoré sa našli v Nippur a Ninive. A tie zvitky sú naozaj pôvodné a naozaj skutočné, volajme to tak. A v tých zvitkoch je napísaná skutočnosť. Nie je pravda, ten si robí každý svoju skutočnosť. Je to len výňatok, tá kniha kresťanov. Ale on pôvodne naštartoval 108 stvorení. 108 rôznych entít a skupín duší tu on naštartoval. Čiže tí traja nie s kozami, nie s ovcami, ale na iných územiach s inými krásnymi ženami. Tak to je. Ale naspäť, a už fakt budem ticho o tom, je napísaných niekoľko evanjelií, je ich veľa. Dokonca teraz Turci vlastnia, a to som už vám zverejnil, evanjelium Barabáša, kde je to veľmi, veľmi podrobne napísané, celý príbeh o Ježišovi, aj o tom, že žil 132 rokov, všetko tam je pekne napísané. Ak odrátame to, že putoval po Indii, kde navštevoval buddhistické kláštory a bol v Tibete v najvyšších kláštoroch, nemyslím výškou, ale výškou, tých chôr, a sú tam o ňom záznamy. A jeden Rus to niekedy v roku 1920 aj chcel zverejniť, že tam bol, čítal tie záznamy, volaj ho tam Íša, nie Ježiš, ale Íša, alebo Ísa ho tam volajú. Učil ich, liečil ich a oni jeho a bola to taká krásna spolupráca. A to všetko je napísané v evanjeliách, ktoré z ktorých urobili apokryfy. Poznáte výraz apokryfy? To sú tie evanjeliá, ktoré sa rozhodol niekto v roku 313 a potom ešte neskôr. Toto nebudeme ovciam nikdy odovzdávať ani kázať v kostoloch. Toto je zakázané. Niektoré boli povolené, to sú kanonizované, 4 evanjeliá. Matúš, Lukáš, Ján a neviem kto ešte, ale vy viete, či nie? 4 sú kanonizované. Kanonizované znamená, kňaz a farár toto môže kázať v kostole ľuďom a hovoriť o tom. Upravené cez 1100-krát. Ale apokryfy sú tie, ktoré prikázali spáliť, zničiť, aby to nikdy, nikto, žiadny človek nevidel, nečítal a nedostal sa k tomu. Neboli až takí dôslední, lebo sa k tomu dá dostať. Len to som chcel tomu povedať,
aby bolo jasné, že odkiaľ sú tie informácie, sú apokryfy a sú kanonizované. Teraz chcete už prestávku? Že áno.